Každý z nás si už niekedy povedal, keď zjedol niečo nezdravé, to spálim vo fitku akoby nič. Jeden takýto Big Mac s veľkými hranolkami má necelých 1000 kalórií. Priemerný človek spálí za hodinu behom asi 600 kalórií, silovým tréningom 350 až 450 kalórií a napríklad takým tenisom 600 kalórií za hodinu. A preto vám dnes ukážem, aké to spáliť. Nie 1, ani 2, ani 3, ale 5 Big Macov a 5 veľkých hranoliek v jeden deň, čo je necelých 5000 kalórií. Môj plán, ako to celé zvládnuť, je nasledovný. Ráno vstanem, pôjdem behať 10 km, čo by malo byť cca 1000 kalórií, do obedu stihnem ďalší tréning, ktorý bude HIIT tréning, v ktorom spálim ďalších 1000 kalórií, po obede pôjdem na bicykel, k večeru na tenis a na záver celého dňa pôjdem behať. Čo myslíš, podarí sa mi to? Ránko, keď mám byť úprimný, vôbec sa mi nechcel stále ísť behať, ale tak máme tu dnes challenge, 5000 kalórií, ktoré spalíme, takisto príjmeme. Začíname akurát s behom, 10 km, čo znamená cca 1000 kalórií. So, let's go! Tretí kilometr, čo znamená nejakých 300 kalórií. A čím ďalej behám, tým sa vlastne teším aj na ten Big Mac a hranolky. Ale zároveň si uvedomujem, že dnes to bude celkom sranda. Myslím si, že sú 3 možnosti, ako to skončí. Prvá, že mi roztrhať čreva z tých Big Macov. Druhá možnosť, že niekde po 3. tréningu ma úplne vypne. A tretia, že to zvládnem a ani prvá, ani druhá možnosť sa nechce. Skúsi tipnúť do komentu, ktorá z týchto možností nestačí. 6 kilometr, ešte 4 a ja sa fakt teším na ten Big Mac. Inak Big Mac na raňajky, toto si dovol. Chápeš, 8:30 ráno, 20 odbehané a Big Mac na raňajky. Desiatý kilometr odbehnutý, zatiaľ sa cítim úplne fajn. Tak som aj predpokladal, že to bude žiadny problém. Vedel som, že najťažšie, čo bude ráno vstať. A to nám podarilo, takže ideme papať! Prvých 1000 kalórií je za mnou, čo znamená, že sa idem pustiť do prvého Big Macu s veľkými hranolkami, čo je takisto 1000 kalórií. McDonald's som nemal už dosť dlho. Najviac, na čo som zvedavý dnes, je, ako sa bude správať moje telo v tom všetkom, hlavne ako na tom bude trávenie. A celkovo, či budem mať vôbec energiu na všetky tie tréningy, len z týchto vecí, pretože sú to jasne nejaké veľkoviny z toho mesa, ktoré si myslím, že nie je najkvalitnejšie, ale je tu strašne veľa tuku, sacharidov a hlavne aj soli. OK, prvých 1000 kalórií zjedených, bolo to úplne v pohode. Asi preto, že z behu som vyhľadol a toto boli moje raňajky. Takže vidíme sa u ďalšieho tréningu, ktorý bude HIIT tréning. Druhý tréning je predo mnou, akurát som skončil s rozcvičkou, kde som mal 100 kalórií na vesle, potom som mal krátky dynamický stretching a momentálne ideme na hlavnú časť tréningu, čo bude tabata, bude sa skladať z 5 cvikov, každý cvik cvičím 22 sekúnd, 12 sekúnd pauza, pôjdem 3 kola, potom si dám pauzu a takto to budem opakovať všetko 3 krát. Po všetkých 3 kolách pozriem, koľko budem mať kalórií a podľa toho sa bude ďalej odvíjať celý tréning. Mám spálených necelých 500 kalórií, takže som cca polke tréningu. To, čo ste videli doteraz, bola jedna časť tréningu, teraz príde druhá časť tréningu, ktorou je meh
box do mechu, budem boxovať 30 sekúnd pauza, ľubovoľné údery. Nie som žiadny profi boxer a ani nič také, mal som pár tréningov v boxe, ale ide čisto len o to spaliť tie kalórie. Let's go! Ďalších 1000 kalórií spálených, takže celkovo 2000. A to znamená, že nás čaká ďalší Big Mac, môj obľúbený. Tretí tréning, v ktorom spálim 1000 kalórií, je bicyklovanie na tejto mašine, ktorú mi požičal môj kamarát Jakub. Ďakujem pekne. Dáme si takú hodinku a pol v Košickom lese. Moje doterajšie pocity z toho všetkého sú také, že Big Mac nechcem vidieť ďalších 5 rokov a hranolky tiež, ale cítim sa celkom OK. Mal som pred chvíľkou šlofík, si tak 40 minút, aj to mi pomohlo. V začiatku som myslel, že mi to nepomôže, ale pomohlo mi to, takže OK, tretí tréning, see you. Pocity sú také, že skoro 50 minút bicyklovania, letí 412 kalórií. Som zvedavý, jak pôjdem hrať tenis a ešte behať. Big Mac číslo 3. Strašne sa na ňu teším. Momentálne máme spálených 2600 kalórií, pretože bicykel sme nemohli byť tak dlho, ako sme chceli. Kvôli tomu, že ideme momentálne hrať tenis, ktorý bude ďalší šport alebo štvrtý tréning, čo nás čaká. Štvrtý tréning dnes bude tenis s mojou priateľkou Frederikou, ktorá má konečne možnosť po dlhom čase, pretože dneska som musel viacerých tréningov vyhrať, takže čo si myslíš, vyhráš dnes? Stačí to ako odpoveď. Dobre, takže uvidíme, koľko spálim teraz na tenise a podľa toho sa bude odvíjať, či bude posledný tréning čisto beh, tam vychádza nejakých 1500 kalórií, alebo to spojím s airbikeom a trénažermi, čo mám vo fitku. Momentálne pocity mám také, že nohy ma extrémne bolia, myslím si, že z toho bicykla najviac a z raného behu, ale čo sa týka trávenia a týchto vecí, tak som úplne v pohode. Čo som myslel, že z tých Big Macov a hranoliek bude veľmi zle, tak napríklad vôbec sa necítim nafúknutý ani nič. Čo neznamená, že by sme mali jesť Big Mac teraz, hej? Tenis máme ukončený. Mojko, aký bol stav? No, skoro som vyhrala. Skoro. Že si veľmi vyčerpaný. Skoro vyhrala, ale je to fakt veľmi dobre. Nehovorím, že by jej to niekedy nešlo dobre. Dobre, takže ideme sa povedať na čísla dnes. Celkovo 3265 kalórií, čo znamená, že som trošku v minuse, kvôli tomu, že bicykel sme išli tak dlho, ako sme chceli a na tenise tiež som nespal toľko, ako som počítal. Sú dve možnosti, tak ako som hovoril, buď ísť behať tých zvyšných 1800 kalórií, čo je nejakých 18 km a popravde neviem, či to už dám, lebo je pol 8. Uvidíme. Každopádne Big Mac, hranolky, dnes štvrtá porcia, čo znamená 4000 kalórií, 3 sú vo mne, teraz to je štvrtá a môžeme ísť behať. Držte palce. Kamaráti, posledný tréning dnešného dňa je beh. Ostalo mi nejakých 1700 kalórií, čo je zhruba 17 km. Takže vidím, že to bude peklo. Buď to dám, alebo nie. Uvidíme. 7 km za mnou, musím si dať trošku pauzu, lebo extrémny problém mi robia tie Big Macy, ktoré som zjedol dnes za celý deň. A nič, že necítim na žalúdku, len tie Big Macy. A druhá vec, že pomaličky mi odchádzajú nohy. 7 km odbehnutých a ešte asi 10-11 predo mnou. Momentálne mám 3917 kalórií. 11. km a úprimne už nemám vôbec energy. 13. km a beh som práve vzdal, takže nastupuje už len chôdza
trošku rýchlejšia. Momentálne 4412 kalórií. Posledný, 5. Big Mac dnes. Čo sa ale stalo, tak beh som už úplne nezvládol. Neskladol som dnes 5000 kalórií, ale 4475 za nejakých 14 hodín. Nechcem sa teraz vyhovárať ani nič, ale časovo som si to podľa mňa zle rozvrhol. Keby som napríklad začal o polnoci a do polnoci, tak by som mal 24 hodín, stihol by som sa aj medzi to vyspať a tak by som to určite zvládol. Najhoršie na tom všetko bolo to, že už po tenise, keď som zjedol ten štvrtý Big Mac a hranolky, tak bolo mi už dosť ťažko. K tomu krče do nôh a nechcem sa teda vyhovárať, na budúce to spravíme inak. Takže ak sa ti video páčilo, určite nezabudni dať like, koment a odoberaj tento kanál. Vidíme sa pri ďalšom videu. Good night.